Takže ahoj, ja vás vítam u tohto videa a toto videjko je, že by som vám chcela ukázať moju celú zbierku LPS. Lenže teraz som niečo z nich plete sa mi jazyk fúr. Vymodelovala som z nich niečo, čo vám nepoviem, napíšte mi dolu do komentárov, čo to je a ja vám poviem áno alebo nie. Takže môžeme ísť na to, ja vám ich potom rozložím, ale že čo je toto? No, možno to viete, možno nie, ja som sa s nimi robila čo chcem. Natáčam to na posteli, takže tak. Sorry za bordel na posteli, mám tam tablet, ale čo už no. Takže čo je asi z toho a už vám ich rozložím. Takže čo je asi toto, na to takto a toto je akože špic, no. Čau, som urobila špic. Takže čo to je? No, takže asi sa mi nevydarilo. Ty kokos, urobím to, strašne mi to bude dlho trvať. Dám to z psy a blablabla po celej posteli a takže tak. A čo som natočila tú LPS výmenu, tak z toho by ste si mohli vybrať okrem tých, čo som natočila, že tých nie. Takže tak a užívajte videjko. Vraciam sa vám tu po pár hodinách, takže fúha, teraz bude za 5 minút 10 hodín a ja som vám to počítala asi pol hodinu, no teda rozkladala. Takže takto to nejak vyzerá a ja vám ich ukážem. Je ich 201, som ich musela počítať a dal som si 11 x 18 a vyšlo mi 98 a potom som si ešte dala týchto troch, takže to bolo 201. Takže mám ich 201 a ešte by som chcela povedať, ja som zabudla, takých mám 202. No, takže havino. Takže mám ich 202. Mal som ho tu na poličke. A takže môžem ukázať ich. Takže začneme odtiaľto. Ináč, začala som od psov. Bohužiaľ, toto sa mi už nezmestilo, tak týchto troch, čo som mala vyšných, čo sa mi ani tu nezmestilo, tak aby to nebolo blbé, že len traja sú tam, tak som ich dala sem. Ešte tohoto jedného, takže mám 202. No dobré, takže môžeme ísť na to. Takže tí, čo by mi vymenili srnku nejakú, tak kľudne si môžete vybrať, ale dohodneme sa, lebo niektorých tiež nevymieniam. Hlavne tieto, čo sú v tomto rade. Tuto už nemôžem. Toto môžem. Víte, ako sa mi to kameruje? Ihau, až ma bolí chrbát. Sorry, že sa mi trasie ruka. Čo, tak? Tu už začíname od mačkých. Keď mi začne pípať baterka, lebo ja som to musela nechať zapnuté, keby som vypla mobil, tak by sa mi zrušilo celé video a nevideli by ste to, čo bol ten tvar. Takže som musela mať tam položený. Takže tak. Keď ste to nevideli, tak pardon. Takže tak. A potom mi začal pípať, keď som si ich poukladovala. Takže tak. Srnky. Okay.
No takže z tohto videjka to bolo všetko. Ja viem, je krátke, ale čo som mala na mojom kanále, tak trvalo 9 minút, ale to som mala aj otázky a čo ja viem čo. Môj kanál sa volá LPS Veron, ale tam nemám videa len jedno, že je druhý kanál, čo je tento. Takže tak, prosím, keď máte nejakú srnku a nepáči sa vám, tak mohli by ste mi napísať dolu do komentárov váš Skype, Facebook alebo tak nejak a dohodli by sme sa a chcela by som si s vami vymeniť. Som LPS Veron, áno som, takže by ste si vymenili z LPS Veron alebo na tomto kanále LPS Linov. Takže tak, z tohto videjka to bolo naozaj už všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, tak ako mne sa vôbec nepáčilo, lebo som sa namáhala asi 1,5 hodiny som vám to tu vystavovala, že to boli psi a mačky a čo ja viem ešte čo. Takže nemal som skoro z toho nič, keď na to nedáte, keď mi to neokomentujete a poviete, že to je veľmi škaredé, tak zase fakt už neviem, čo mám robiť. Ale tak no, čo už no. Rozhodne už nechcem nikdy natočiť takéto video, lebo to je vážne veľmi ťažké. Tí, ktorí majú veľa LPS, ako LPSovocká jedna, neviem, ako si to zvládla, tú zbierku tvoju. Takže ty máš okolo 500 pečopov a ja mám len 200, tak už viem, aké je to namáhavé. No, tak majte sa pekne a ahoj. Čo chceš, Nanúk? Zjedz ma, prosím. Tak dobře. Nie. No dobré, tak ahoj. Idem zjesť, Nanúk.